sedí ten človek z tej personálnej agentúry, tam sedí ten záujemca o prácu a ten z tej personálnej agentúry hovorí, no tak ale vy tu všetko ovládate, toľko jazykov, práca, kompletne veci, pracujete vo všetkých programoch, máte vôbec nejakú zlú vlastnosť? Mám, som pravdobravný, som veľmi úprimný, a naozaj som veľmi úprimný. Tak ale ja si nemyslím, že úprimnosť je nejaká zlá vlastnosť. Ale ja mám vrti, čo ty si myslíš. Thank you.